Přijmu roli oddaného a budu učit oddanou službu svým vlastním příkladem. Význam. Budeme-li se združovat s čistým oddaným, uděláme takový pokrok, že se nebudeme snažit dosáhnout osvobození sáršty, sárupia, sámipia ani sálokja, jelikož je budeme vnímat jako určitý druh smyslového požitku. Čistí oddaní nežádají od Pána nic pro svůj osobní prospěch. Nepřijmou osobní výhody dokonce ani tehdy, jsou-li jim nabídnutý, protože jejich jedinou touhou je uspokojovat transcendentální láskyplnou službou nejvyšší osobnosti božství. Tuto nejvyšší podobu oddané služby nemůže učit nikdo jiný než samotný Pán. Když tedy Pán přijal roli inkarnace pro Kaliugu, aby šířil slávu zpívaní Hare Krishna, způsobu uctívaný doporučeného pro tento věk, rozdával zároveň proces oddané služby na úrovni spontánní transcendentální lásky. Pán se zjevil v podobě oddaného jako Pán Chaitanya, aby učil nejvyšší zásady duchovního života. Apani karimu bhakta bhava angikare, apani achari bhakti shikai musabare. Přijmu roli oddaného a budu učit oddanou službu svým vlastním příkladem. Om Gyana Timirandasya Gyananjana Shalakaya Chakshurun Militam Yena Tasmai Shri Gurave Namaha Shri Chaitanya Manobishtam Stapitam Yena Bhutale Svayam Rupa Kadamayam Dadati Svapadantikam Vandeham Shri Guru Shri Yuta Padakamalam Shri Gurun Vaishnavamscha Shri Rupam Sagrajatam Sahagana Raghunatam Vitam Tam Sajivam Sadvaitam Savadhutam Parijana Sahitam Krishna Chaitanya Devam Shri Radha Krishna Padam Sahagana Lalita Shri Vishakanvitamscha He Krishna Karuna Sindhu Dina Bandhu Jagatpate Gopesha Gopika Kanta Radha Kanta Namostute Tapta Kanchana Gaurangi Radhe Vrindavaneshwari Vrishabhanu Sute Devi Pranamami Hari Priye Vancha Kalpatarubhyascha Kripa Sindhubhya Evacha Adinam Pavanebhyo Vaishnavebhyo Namo Namaha Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Shri Vasadi Gaura Bhakta Vrinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare Mokam Kurati Vachalam Pangum Nangayate Girim Yat Kripata Mahamande Shri Guru Dinatarinam Paramananda Madhavam Shri Chaitanya Ishvaram Namo Mahabhadanyaya Krishna Prema Pradayate Krishnaya Krishna Chaitanya Namne Gaura Tvishe Namaha. Kláňame sa tejto najmilostivejšej inkarnácii, ktorá dáva Pána Krišnu, Pánovi Chaitanya Mahaprabhovi, ktorá udeluje lásku ku Krišnovi. Hare Krishna. Som veľmi potešený, že môžem sa združovať s oddanými v tento krásny deň, v tento špeciálny deň v živote oddaného. To je pri oslave zjavenia Pána Chaitanya Mahaprabhua. Dneska je to, vie niekto koľko rokov? 539. Dnes je 539 rokov a podmienky panujú také, ako za zjavenia Pána Chaitanya. Že zjaveniu Pána Chaitanya predchádzalo zatmenie mesiaca. A dneska ráno okolo 6. hodiny nastalo vlastne zatmenie mesiaca. Už bolo.
Hej, ono bolo ráno 5:57 na západnom obzore. Nebolo vidno, lebo bolo zamračené, sme to hľadali. Hej. A vtedy vstupoval mesiac do toho, alebo respektíve ten čiastočne bol zakrytý, že, ráhuom a tým spôsobom spôsobovalo také tieňové zatmenie. Nebolo úplne vidno ako zatmenie tu v týchto našich oblastiach. Že až viacej na západ, v západnej Európe, lebo skôr stihol mesiac zapadnúť, ako sme mohli vidieť, že ho zakryla temná planéta. Takže takéto podmienky panovali aj pri príchode pána Čaitanyu a pán Chaitanya sa zase zjavuje ako mesiac na obzore Nady, že? Na obzore Navadvípu, Navadvípa Chandra, že? A prináša svetlo živým bytostiam do tejto temnoty nevedomosti v hmotnom svete. Najvyšší pán Krišna je tak milostivý, že on niekedy prichádza do tohto hmotného sveta z vlastnej vôle a preukazuje milosť všetkým živým bytostiam. V Bhagavad Gite Arjunovi hovorí, že prichádza ako yada hidharmasya glanir bhavati bharata abhyuthanam adharmasya tadatmanam srijam yaham. A paritranaya sadhunam vinášaya chadushkritam dharma samstarpanartája sambhavami yuge. Čiže vždy, keď vzrastá bezbožnosť a sú porušované náboženské zásady alebo sa strácajú, tak sa zjavuje najvyšší pán vek po veku. A aby odstránil ničomníkov a potešil a oslobodil svojich verných oddaných, tak to prichádza a vstupuje do tohto hmotného sveta z vlastnej vôle vo svojom pôvodnom tele, duchovnom tele, ktoré nemá nič spoločné s týmto svetom a prichádza, aby ustanovil náboženské zásady, aby odstránil démonskú mentalitu z tohto sveta a aby potešil svojich oddaných a oslobodil tých, ktorí sú na ceste vedomia Krišnu. Samotný Krišna sa zjavuje v tomto svete ako avatar iba raz za Brahmov deň. Aký dlhý je Brahmov deň? Ráma. Si tu Ráma? Není Ráma. Koľko? 4 miliardy 7 miliónov. Jako myslíš 12 hodín, jo? Áno, 12 hodín Brahmu sú 4 miliardy 300 miliónov rokov a celý deň Brahmu je o 8 miliónov 8 miliard, hej, 600 miliónov. A počas tohto dlhého obdobia tak najvyšší pán Krišna prichádza, hovorí sa, že raz za Brahmov deň, ale on prichádza dvakrát. Dvakrát prichádza v tom zmysle, že prichádza ako skrytý avatár, ktorý prináša tiež z týchto vonkajších dôvodov zjavenia najvyššieho pána sa dozvieme od Krišna Kaviraj Das Goswamiho, že prichádza, aby ustanovil proces pre tento vek a aby ustanovil náboženské zásady, ktoré ľudia po odchode Krišnu pred 5000 rokmi nevedeli správne nasledovať a neboli správne nasledované a ak aj boli, tak v veľmi, veľmi nerozšírenej a obmedzenej forme. A Chaitanya Mahaprabhu prichádza preto, aby znovu ustanovil správny náboženský princíp v tomto svete, aby ustanovil cieľ a cestu. A zároveň je najmilostivejšou inkarnáciou v tom, že nielen, že týmto procesom dáva možnosť oslobodenia sa z hmotného sveta, ale dáva tie najvznešenejšie nálady
láskyplnej oddanej služby v náladách obyvateľov Vrindávanu. A tento druh oddanej služby môže dať iba samotný najvyšší Pán. A preto on takto prichádza, aby dal takúto lásku k sebe samému, ku Krišnovi, všetkým živým bytostiam. A je najmilostivejší pretože ako Krišna, keď sa zjavil, tak on mal podmienku. Akú? Áno. Sarva dharmam parityaja mam ekam sharanam vraja aham tvam sarva papebhyo mokshayishyami mam shuchaha. Že odovzdaj sa a ja ťa ochránim pred následkami hriešných činov. A zároveň pre tento vek Kali písma popisujú Harirnáma, Harirnáma, Harirnáma eva Kelavalam a Kalavnástéva Gatiranyata. Že v tomto veku Kali, vek hádok a pokrytectva, je jedinou cestou oslobodenia je spievanie Hare Krishna, že je spievanie svätého mena Pána. A Chaitanya Mahaprabhu je tak milostivá inkarnácia Krišnu, že nie len, že oslobodzuje živé bytosti, ale udeluje lásku k Bohu na tej najvznešenejšej a najvyššej úrovni, dokonca na tej úplne dôvernej úrovni nálady milostnej lásky. Tak ako sme čítali ten verš spätne, 4. to bol, že udelil to, čo žiadna inkarnácia pred Pánom Chaitanyom nikdy neudelila. A to je láska v podobe milostnej, v nálade milostnej lásky. Láska k Bohu. V nálade tých najdôvernejších spoločníkov a oddaných, ktorí s Krišnom majú tie najintimnejšie a najdôvernejšie vzťahy. Chaitanya Mahaprabhu je preto pre tieto veci tak špeciálny pre každú živú bytosť, pretože vo veku, kedy je toľko chýb, toľko problémov, toľko diskvalifikácií máme ako živé bytosti, tak jednoduchým spievaním Hare Krishna Mahamantry môžeme dosiahnuť tej najvyššej dokonalosti veľmi ľahko a rýchlo, keď sa odovzdáme Pánu Chaitanya Mahaprabhuovi. Táto inkarnácia Chaitanya Mahaprabhu, že niekto môže namietať, že ako viete, že to je ako avatar najvyššieho Pána. Chaitanya Charitamrite Krishna Kaviraj Das Goswami na inom mieste hovorí, že všetky inkarnácie popisujú šástry. Všetky ich znaky, dokonca kto budú ich rodičia, čo budú robiť. Znaky aj telesné, že aké telesné znaky bude mať, rodičia, na akom mieste sa zjaví a ešte aj aké činnosti bude vykonávať. No a my sa môžeme pozrieť na to, že šastra, špeciálne Šrímad Bhagavatam 11. spev hovorí ten známy verš Krishna Varnam Tvisha Krishnam Sango Pangastra Parshadam Yajantihi Sumedhasaha. Že jednoducho inteligentní ľudia v tomto veku Kali budú spievať Hare Krishna a budú uctievať inkarnáciu, ktorá je Krishna Varnam. Srila Jiva Goswami popisuje, že Krishna Varnam znamená, výklad k tomuto veršu je aj v Chaitanya Charitamrite, v neskorších častiach tejto kapitoly 3, kde Šrila Prabhupád cituje Srilu Jivu Goswamiho, že Krishna Varnam znamená, že Krishna a Chaitanya, Shri Krishna Chaitanya, že vlastne to sú tie isté osoby. Že tam je Krishna v jednom mene aj v druhom a že toto je tá istá osoba. To bol ten jeden znak. Ďalší, že je tam
Tviša Krišnam, že nie je čierny. Že Krišna pred 5000 rokmi v Dvápara Juge sa zjavuje v farbe búrkového mraku, že? V farbe Mega Shyam, alebo inými. Že? To je farba, ktorá vystihuje Krišnu. A v veku Kali sa zjavuje v zlatej farbe Gourangi. V farbe žltej je popisovaný. Gargamuni, keď popisoval na Nanda Maharajovi vlastne pri astrologickom výpočte Krišnu a Balaráma, tak hovoril, že tento tvoj syn, Krišna, sa zjavuje ako je v 3 vekoch. A v tom 4. je ako skrytý avatár a preto aj tento verš hovorí, že Krišna príjme rolu oddaného. Vo veku Satya sa zjavuje vo farbe bielej. Hej. Vo veku Treta červenej, Dvápara, že? Vo Krišna farbe a Tviša Krišnam vo veku Kali, že nie je čierny, ale je žltý. Ďalej, že bude tento Chaitanya Mahaprabhu bude neustále spievať Hare Krishna Mahamantru a bude popisovať mená, podoby, vlastnosti, dhám a tak ďalej, všetko spojené s najvyšším pánom. Čiže bude neskôr bude rozširovať toto spievanie vo veľkom, že bude masovo rozšíriť spievanie. A každý, kto ho stretne, bude inšpirovaný spievať okamžite Hare Krishna Mahamantru. Šrila Prabhupada hneď aj v tomto význame vlastne na tento bod naráža, že ak sa budeme združovať s takýmto čistým oddaným, urobíme obrovský pokrok. Že okamžite Pána Čaitanyu ktokoľvek stretol, či to boli ateisti, či to boli budhisti, majavadíni, dokonca zvieratá v lese Jharkhanda, tak spievali a tancovali. Spievali Hare Krishna, tancovali a okamžite v nich prebudzal Pán Chaitanya spomínanie na Krišnu a transcendentálne pocity vo vzťahu ku Krišnovi. Takáto milostivá je inkarnácia Pána Chaitanya Mahaprabhu. Že tak milostivý, že keď príjmeme jeho pokyny, ktoré dáva, lebo ten pokyn, že pre tento vek spievanie Hare Krishna Mahamantry je proces, on nepriniesol nič nové. To je dávno spomínané na mnohých miestach v šástre. Už sme spomínali, že Harer Náma Eva Kevalam, ale aj v Bhagavatame nájdeme verš. V druhom speve. Že? V druhom speve 1. kapitoly. Myslím, 5. Hare Krishna. Hej, kedy Šukadev Goswami pred 5000 rokmi hovorí Maharajovi Parikšitovi. Hovorí, počúvajme. Etan nirvidyamananam ichata makuto bhayam yoginam nripanin nirnitam harer namanukirtanam. Že o králi neustále spievanie svätého mena Pána spôsobom, akým to robia veľké autority, je cestou, po ktorej bez pochýb a bez strachu prídu k úspechu všetci. Tí, ktorí sú zbavení všetkých hmotných túžob, tí, ktorí sú chtiví všetkých hmotných pôžitkov, aj tí, ktorí sú vďaka transcendentálnemu poznaniu spokojní sami v sebe. Že Chaitanya Mahaprabhu nepriniesol nič nové, že by to nebolo spomínané v zjavených písmach predtým, ako Pán Chaitanya sa zjavil, ale vyjavil tú dôvernú a dôležitú časť poznania, ktoré sa nachádza vo Védach a ktoré nie sú schopní pochopiť bežne žiadni ľudia, ani transcendentalisti, ktorí sa venujú rôznym procesom seberealizácie, dokonca ani Vajšnavovia, ktorí nasledujú v iných sampradajách iné procesy, ktoré majú hlavné procesy v rámci vajšnavizmu a ciele, ktoré nimi dosahujú. Príklad je, keď Chaitanya Mahaprabhu chodil a cestoval
po južnej Indii a prišiel do Udupy. Prišiel do Udupy a vieme, že v Udupy bol niekto z vás v Udupy? Ja som sa tam ešte nedostal, že vy budete lepšie vedieť. Je tam Udupi Krishna, ktorý Madhvacharya ho získal z nejakého hromady santálu. Tilaku, nie santálu. Čandanu, Gopi Čandanu. Gopi Čandanu. A pán Chaitanya Mahaprabhu prišiel keď prišiel teda ako oddaný, tak vždycky sa snažil, vždycky bol pri uctievaní pána v nejakom chráme a navštevoval takto chrámy a daršany rôznych podôb najvyššieho pána, rôzne miesta. A keď navštívil Udupy a prišiel do spoločnosti týchto tatvavádis, tak najskôr si všetci mysleli, že je to nejaký majavácky saniasi. A samozrejme, to je zase ale iný bod. A keď uvideli ale v chráme, keď prišiel Chaitanya Mahaprabhu na Darshan k Udupi Krishnovi a uvideli jeho extatickú lásku a extatické pocity, tak pochopili, že to je Vajšnava, že je to vajšnavský saniasi, tak sa s ním už chceli združovať. A Chaitanya Mahaprabhu, on vediac, keďže sídli v srdci každého, tak vediac o pýche týchto tatvavádí na ich vajšnavizmus a na ich cestu a cieľ, ktorú nasledovali, tak im chcel preukázať milosť a veľmi pokorne sa ich začal dotazovať. Toho áčariu tejto tatvavady školy hlavného, ktorý bol veľmi, popisuje ho Krishna Kaviraj Das Goswami ako veľmi sečtelého všetkých písem a znalca všetkých siddhant a ciest, ktoré k ním vedú. Tak Chaitanya Mahaprabhu sa u neho poklonil a hovorí, že nie som si istý a neviem, že úplne presne, že čo je konečným cieľom živých bytostí a čo je dokonalosťou života a aká cesta k nemu vedie. Že prosím, mohol by si mi to vysvetliť. A tento Acharya Tatvavadi tak začal citovať rôzne písma a povedal záver, aby sme ich konkrétne citovali. Takže Chaitanya Mahaprabhu povedal, dosť dobre neviem úplne presne, čo je cieľom života a ako ho teda dosiahnuť. Povedz mi prosím, čo je teda pre ľudstvo najlepšie a ako sa k tomu dá dospieť. A Acharya odpovedal, pokiaľ činnosti varien a ašramov pokiaľ sú činnosti varien a ašramov zasvetené Krišnovi, sú tým najlepším prostriedkom pre dosiahnutie najvyššieho cieľa života. Pokračuje ďalej. Ten, kto povinnosti varny a ašramu, varnašrama dharmy, koná pre Krišnu, získa 5 druhov oslobodenia a je premiestený na Vajkuntu do duchovného sveta. To je najvyšší životný cieľ a konečný súd všetkých zjavených písem. Šri Chaitanya Mahaprabhu povedal, podľa šástier je načúvanie a ospevovanie tým najlepším spôsobom, ako dosiahnuť láskyplnej služby Šri Krišnovi. Tento proces zahrňa načúvanie, ospevovanie, spomínanie na sväté meno, podobu, zábavy, vlastnosti a sprievod pána, slúženie podľa miesta času a konateľa, uctievanie božstva, modlenie sa, považovanie sa za večného služobníka Krišnu, priateľenia sa s Krišnom a odovzdania mu všetkého. Pokiaľ je týchto 9 spôsobov oddanej služby priamo venovaných Krišnovi, predstavujú dosiahnutie najvyššieho cieľa života, to je tvrdenie zjavených písem. Ten, kto nasledovaním týchto 9 metód počnúc Šrávanam Kirtanam dospeje na úroveň láskyplnej služby pánu Krišnovi, dosiahol 5. úrovne úspechu a hranice životných cieľov. Čiže
A zase tu není ten signál. Vie mi to ešte niekto, prosím, refreshnúť? Trošku asi tam bližšie stačí. Takže Chaitanya Mahaprabhu prišiel nám dať cieľ a cestu konečný cieľ ľudského života je popisovaný ako ten 5. cieľ ľudského života. Vedy popisujú 4. Ktoré? Aké ciele života? Hej, dharma, artha, kama, moksha. Čiže nejaké náboženské zásady, nejaký ekonomický rozvoj a zmyslový požitek, usmiernený a mokšu ako oslobodenie z hmotnej existencie. Tento 4. princíp je z týchto 4 najdôležitejší a tie ostatné 3 by mali k nemu smerovať. Ale Chaitanya Mahaprabhu hovorí, že jednoducho tým cieľom 5. je láska k Bohu. Prema pumarto mahan. To je 5. cieľ ľudského života podľa védskej filozofie, ktorý nie je bežne chápaný bežnými gyánis alebo tými, čo študujú védy a tak ďalej. Ale Chaitanya Mahaprabhu dokonca ani medzi Vajšnavami nie je pochopený ten najvyšší, ktorý dáva Chaitanya Mahaprabhu, a to je tie láskyplné vzťahy vrindavanských obyvateľov ku pánu Krišnovi. Iba v rámci Brahma Madhva Gaudiya Sampradaye, čiže iba tí, ktorí sú nasledovníci Chaitanya Mahaprabhu, verní, majú túto úžasnú možnosť, my máme túto úžasnú možnosť, že dosiahnuť tieto najvznešenejšie nálady od danej služby veľmi jednoduchým prostriedkom, a to je Shravanam Kirtana. To je tá cesta k tomu, ako môžeme dospieť k týmto vznešeným cieľom. Rozvinúť usmernenou oddanou službou, ako sme tu počuli, že po vzore aj Prahlada Maharáža, Shravanam Kirtanam Vishno, Smaranam Páda Sevanam, Arčanam Vandanam Dasyam, Sakyam Atmani Vedanam, že týchto 9 procesov je považovaných za čistú oddanú službu. Shravanam Kirtanam je z nich nesmierne dôležité, pretože to veľmi očisťuje srdce živých bytostí od nečistôt nahromadených po milióny a milióny životov jednania v tomto hmotnom svete a hľadania šťastia. A spania na lone čarodejnice Máji. Takýmto spôsobom. A Chaitanya Mahaprabhu on prichádza a ako je spievané v bhajane Jiv Jago. Koura Chandra Bole. Jiv Jago, Koura Chandra Bole, Kota Nidra Jao Maya, Pišačera Kole, že Šri Chaitanya Mahaprabhu volá: vstávajte, živé bytosti, a dokedy budete spať na lone čarodejnice Máji? Príjmite tento liek spievania Hare Kršna, Kršna Kršna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Príjmite tento liek, ktorý prináša oslobodenie z hmotného sveta ako vedľajší produkt toho, keď živá bytosť takýmto spôsobom rozvíja láskyplný vzťah s Krišnom. Dokonca môže dosiahnuť tú najvyššiu dokonalosť, ktorú pán Chaitanya vyjavuje aj pri Udupi Krišnovi týmto tatvavádym. Pretože títo tatvavádych podľa nich je najlepším prostriedkom života plnenie povinností variená ašramom zasvetených Krišnovi. A cieľom je jeden zo 4 druhov oslobodenia, ktoré sú na Vajkuntalokách. Ale pán Chaitanya Mahaprabhu to nevysvetľuje z tohto poznaniu ľudskej spoločnosti, že ako je organizovaná a ako sú organizované ich činnosti.
ale vysvetľuje to z absolútneho pohľadu najvyššej dokonalosti v duchovnom svete a hovorí, že dosiahnutie lásky Bohu, že je to najvyšší cieľ, či už v hmotnom alebo duchovnom svete. Pretože aj keď má niekto cieľ a aj dokonca oslobodenie na vajkuntách, stále to nie je také príťažlivé pre Krišnu, ako aj to uctievanie podľa zásad a regulácií, že, ktoré môžu priviesť tú živú bytosť na Vajkunta Loki, získať jeden zo 4 druhov takto oslobodenia. A Krišna tiež, Chaitanya Mahaprabhu hovorí, že ma to tak nepriťahuje ako spontánna oddanosť a láska vrindavanských obyvateľov, ktorí preukazujú veľmi čisté city, že? Veľmi čistú, vznešenú oddanú službu bez toho, aby tam pociťovali úctu a bázeň, ktorá vyrušuje vychutnávať si sladkosť týchto vznešených vzťahov. A učí nás ako Chaitanya Mahaprabhu, ako dospieť na úroveň tejto spontánnej oddanosti. Že to zase neznamená, že všetci sme spontánni a budeme spievať Hare Kršna a nič iné sa zase diať nebude. Že nebudeme príjmať ašramy, várny a tak ďalej. Budeme ich príjmame ich ako pomocný proces pri vykonávaní čistej oddanej služby. A Chaitanya Mahaprabhu nás takto upovedomuje o tom, že náš proces je Shravanam, Kirtanam a tak ďalej, všetkých 9 procesov oddanej služby, k cieľu dosiahovať lásku k Bohu v tých najvznešenejších úrovniach. A nie iné procesy. Že? Nie je to dokonca ani uctievanie bostiev, že? Ktoré je súčasťou toho celého, je to dôležité, že? Pretože v podmienenom stave živej bytosti musíme byť usmernení, že? Musíme mať usmernené činnosti aj v rámci oddanej služby. Nazývajú sa Vaidhi Sadhana Bhakti, ktoré usmerňujú živú bytosť tak, aby rozvinula spontánnu pripútanosť k oddanej službe a ku Krišnovi a mohla nasledovať ďalej tento proces spontánnej oddanej služby. Čiže rozvojom Vaidhi Sadhana Bhakti každý môže dospieť na úroveň Raganuga Sadhana Bhakti. Že? A na úroveň spontánnej oddanej služby a ďalej, že? Oddanej služby v extázi až oddanej služby s láskou ku Krišnovi. Tak Chaitanya Charitamrite Krishna Karivaraj Das Goswami popisuje ako bhakti, popisuje Chaitanya Mahaprabhu, že je rozdelená. Takže áno, sádhya je láska k Bohu a cesta k nej je Shravanam Kirtanam. Preto každý inteligentný človek, ako bolo povedané v tom verši Krishna Varnam Tvisha Krishnam, kto má trošku inteligencie, tak budú sa stretávať oddaní takto a budú spievať Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Budeme sa stretávať a spoločne tak uctievať pána Čaitanyu a pána Nityanandu v týchto Krišnu a Balarama v týchto podobách a získať tak ich obrovskú milosť. Ako Narottam Das Thakur tiež spieval v tom bhajane, že preukáž mi svoju milosť a príď prebývať do môjho srdca. Že voláme Krišnu, tak ako Advaita Acharya volal Krišnu a hovoril, že jedine ty môžeš, keď videl, akom je spoločnosť a ľudstvo, v akom je v stave, tak začal uctievať Krišnu v podobe Shalagram Šíly, vodou z Gangy a lístkami Tulasi a spieval Hare Krishna a volal Krishna, Krishna, Krishna. Že? A aby prišiel a pomohol živým bytostiam, že? Oslobodiť ich z tohoto strašného stavu v tejto Kali Juge.
A rovnako tak oddaní spievajú spoločne Harinam Sankirtan. Volajú Krišnu. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Ale tiež, ako Šukadeva Goswami hovoril Maharajovi Parikšitovi, tak ako to robia veľké autority. Nie hociako. Šrila Prabhupád, ktorý je označovaný ako za generála svätého mena. Že priniesol toto sväté meno a rozšíril spievanie svätého mena a poznanie o Krišnovi a o danej službe do celého sveta, tak ako áčaria po stopách predchádzajúcich áčariov nás učil, akým spôsobom spievať Hare Krishna Mahamantru. A to bez priestupkov. A preto je popisovaných 10 priestupkov voči svätému menu. Dokonca 11. Že? Bhaktivinoda Thakura 11 spomína. Poznáme priestupky voči svätému menu? My sa to snažíme vo Vraja Mandale každé ráno recitovať, aby sme na to nezabudli. Lebo potom jednáme v tom bežnom živote a naše spievanie je potom také, že keď nevieme ani, čo sú tie priestupky, ani aké sú a čomu sa máme vlastne vyhýbať a ako máme správne čentovať, spievať sväté meno, tak potom sa v tom našom spievaní svätého mena ťažko objaví ako skutočné sväté meno. Ale zostáva to na úrovni nejakých hmotných vibrácií. Recitujeme slabiky. Hare Krishna, Hare Krishna. Ale páchame rôzne hriešne činnosti. Robíme rôzne priestupky voči svätému menu. Je povedané, že keď človek robí hriešne činnosti a odovzdá sa svätému menu, tak je možné ho zachrániť. Ale ten, kto robí priestupky voči svätému menu, tomu nie je pomoci. Pretože Bhaktivinoda Thakur v Harinama Chintamani popisuje, že takéto spievanie náma a paráda zapleta v hmotnej existencii. Že to nie je ani oslobodenie to neprinesie. Čiže spievame Hare Krishna, Hare Rama, ale neprejavuje sa tam moc svätého mena. A Chaitanya Mahaprabhu prišiel ukázať v roli oddaného v praxi. A on ukázal aj ten výsledok správneho spievania. To znamená dosiahnutia láskyplných pocitov v oddanej službe. A každý, kto ho videl, že v extázii spievať Hare Krishna, okamžite si spomenul na Krishnu a spieval Hare Krishna. Ktokoľvek iba uvidel. A nás niekto uvidí, že dobrý deň, vy ste odtiaľto, vypadni. Vypadni. Neotravuj. Keby sme vo vedomí Krišnu a máme lásku k Bohu, tak ľudia okamžite začnú mať, urobia taký pokrok len z toho, že uvidia tú našu lásku ku Bohu, že okamžite budú premožení a začnú spomínať na Boha a byť inšpirovaní okamžite slúžiť Bohu a uctievať ho. Tak ako Chaitanya Mahaprabhu takýmto spôsobom obrátil buddhistov, majavádinov, ateistov, že? Rôzne osoby po celej Indii obrátil na vajšnavizmus a dokonca mnohých vajšnavov z iných sampradají pritiahol ku sebe. Že? Ako jeden z Goswami. Vieme, ktorý? Gopal Goswami, ktorý bol v brahmanskej rodine Šri Vajšnavskej narodený. Boli to veľmi vznešení vajšnavovia. Ale keď prišiel pán Chaitanya a ho uvidel, áno, toto chcem. Že? Čiže pán Chaitanya takto rozširoval túto milosť v podobe spievania svätého mena
správneho, bezpriestupkového spievania svätého mena. Kedy sa musíme vyvarovať z priestupkov, ako je ohovárať oddaných, kritizovať a urážať tých, ktorí zasvetili svoje životy šíreniu slávy svätého mena Pána. Považovať mená polobohov, ako sú pán Brahma, pán Šiva, za totožné alebo nezávislé na mene pána Višnua. Nenasledovanie pokynov duchovného učiteľa alebo považovať za obyčajnú ľudskú bytosť. Kritizovať, ohovárať védskú literatúru alebo literatúru v súlade s jej závermi. Považovať spievanie Hare Kršna Mahamantry alebo to, čo tu hovoríme, za prehnané. Že môžeme niečo takéto dosiahnuť. A vytvárať vlastné a cestné výklady o sláve svätého mena Pána. Hrešiť na sile svätého mena Pána. Myslieť si, že keď budeme spievať sväté meno, a môžeme čokoľvek robiť. Že? 7. priestupok. 8. Používať spievanie Hare Kršna Mahamantry na naplňanie materiálnych túžob. Ale rôznym spôsobom. Nemusíme to brať, že považovať karma kánske, ale jednoducho. Že? Spievaš Hare Kršna, niečo s tým sleduješ materiálne. Že? Kázať alebo poučovať o sláve svätého mena Pána človeka bez viery. A 10. priestupok, udržiavať hmotné putá napriek tomu, čo sme porozumeli toľkým pokynom ohľadne týchto záležitostí. Veľmi známe nám to je. Udržiavame si hmotné putá rôznym spôsobom. A potom Bhaktivinoda Thakur ešte hovorí nepozorné spievanie svätého mena. Že? Spievame rôznym spôsobom, nepozorným. Že? Či už ako robíme fyzicky nejaké veci pri tom, alebo mentálne niečo plánujeme, alebo si špekulujeme niečo mimo to, aby sme načúvali svätému menu a spievali šrávanam, kirtanam. Že? Čiže spievanie svätých mien, tak ako to učia veľké autority, bezpriestupkové, môže priniesť každého veľmi rýchle k tej najvyššej dokonalosti. A každý inteligentný človek si zariadi život tak, aby sa mohol stýkať s čistými oddanými, ktorí prijali tento proces a útočisko pri lotosových nohách pána Čaitanyu a pána Nityanandu a mohli tak očistiť svoje srdce a dosiahnuť konečného cieľa ľudského života, vyriešiť všetky svoje problémy a zakúšať skutočné transcendentálne šťastie. A nebyť priťahovaný a nemať záujem už o žiadny zmyslový pôžitok. To je to, čo môžeme získať vyhľadaním útočiska u pána Čaitanyu a potešením jeho samotného službou. Dneska je krásny deň, vtáčiky spievajú, Harinam sa blíži. Kedy odchádzame? Takže sa blíži čas, aby sme odišli a kto môže, komu nebránia závažné dôvody, tak vás prosím, aby sme sa zúčastnili Harinamu a v stopách pána Čaitanyu Mahaprabhu a ho nasledovali, nie po južnej Indii, ale po Brne a snažili sa obrátiť ateistov na oddaných. Hare Krishna. Takže bol som požiadaný Sankirtan Prabhu, aby som niečo povedal, tak som prijal aj ja, hlupák, takúto rolu. Dúfam, že že ste mali tú trpezlivosť ako so mnou a môžeme spoločne ísť spievať do Brna. Hare Kršna, Hare Kršna. Kršna, Kršna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Chaitanya Mahaprabhu ki. A ešte posledné, že prečo prijal rolu oddaného, tak hovorí, že
vlastne aby kázal vlastným príkladom, aby sú tam ačariovia vysvetľujú rôzne dôvody, ale jeden je, že aby stanovil ako príklad, a to je vonkajší dôvod. A ešte z vonkajšieho dôvodu je, že aby sa nevytvárali rôzne mylné inkarnácie a avatárovia. A potom ešte vnútorný dôvod, prečo prijal rolu oddaného, je, aby vychutnával sám seba v náladách svojich oddaných. Preto prijal túto podobu oddaného Bhakta Rúpa. A ešte Sango Panga Stapar Shadam, že to je, že prichádza so svojimi úplnými časťami a so svojimi vernými spoločníkmi a oddanými, ktorí sa zjavujú v rôznych, dokonca aj bezbožných rodinách, že, pri príchode pána Čaitanyu, ktoré zase, to už popisuje Vrindavan Das Thakur v Chaitanya Bhagavate. A ak budeme chcieť, a bude niekto chcieť čítať, alebo ma poveríte, tak môžem prečítať niečo ešte potom z Chaitanya Bhagavaty o zábavách pána Čaitanyu od Vrindavan Das Thakura. Je to tiež veľmi zaujímavé, inšpirujúce a okamžite spomínať na pána Čaitanyu a tak ďalej. Hare Krishna, Mahamantra ki jai, Shri Shri Dayal Nitai Gaura Hari ki jai, Shri Chaitanya Mahaprabhu ki jai, Gaura Bhakta Vrinda ki jai. Hitai Gaura Premanandi.